Dnes teda slovenský a poľský premiér ohlásili, že budú spoločne kandidovať na tie olympijské hry. Ochranári už povedali, že je to tragédia, keď sa uskutočnia olympijské hry v Národnom parku. Ale olympijské hry majú aj ekonomický rozmer. Poďme tak trošku do histórie. Boli olympiády ekonomicky úspešné? Boli ziskové? Keď ekológovia vravia o tragédiách v súvislosti s olympiádou, ja hovorím v ekonomických súvislostiach o samovražde a rád používam pri spojitosti s usporiadaním olympijských hier na Slovensku slovné spojenie ekonomická samovražda. Práve pohľad do histórie dokáže objasniť to, prečo zaujímam takýto postoj. Oxfordskí výskumníci sa pozreli na skutočné rozpočty olympijských hier v porovnaní s plánovanými rozpočtami a zistili, že za posledných 50 rokov bolo priemerné navýšenie odhadovaného rozpočtu zhruba 324%. Títo výskumníci zároveň hovoria, že olympiáda sa teda stáva finančne najriskantnejším megaprojektom, ktorý organizujú vlády a je finančne riskantnejší ako ďalšie iné vládne megaprojekty typu výstavba elektrární, výstavba vodných hrádzí alebo diaľnic. Dobre, ale Slovensko neorganizuje olympijské hry samé, organizuje len ich časť. Premiér Fico argumentuje tým, že sa postavia len tie najnutnejšie veci. Teda, aký sa plánuje rozpočet a je aj toto riziko? Zatiaľ sa zvykne hovoriť o sume okolo 300 alebo 330 miliónov eur. Celkový rozpočet na usporiadanie olympijských hier sa predpokladá zhruba 2 miliardy dolárov. Z toho zhruba 40% by mal niesť Medzinárodný olympijský výbor a zvyšok by si mali v nejakom pomere rozdeliť Poliaci a Slováci. Hovorí sa o pomeroch 8:2 alebo 7:3. Zaujímavosťou je, že dokonca už aj dnes pripustila poľská strana, že tie náklady v skutočnosti môžu byť vyššie. A z môjho pohľadu je alarmujúce to, že ak by sa naozaj dodržala tá šablóna toho zhruba trojnásobného predraženia oproti plánovanému rozpočtu, tak na Slovensku by tie olympijské hry mohli v konečnom dôsledku stať možno až miliardu eur. A keďže na Slovensku, ako vieme, je dodatkovanie verejných zákaziek skoro verejným športom, tak nevidím dôvod, prečo teda naozaj by to malo, prečo by sa ten rozpočet mal dodržať. A čo to predstavuje? Miliarda eur, to si ja teda neviem dosť dobre predstaviť. Ja najskôr skúsim približiť tých 330 miliónov eur alebo 300 miliónov eur, pretože to sú sumy, ktoré bežný človek nemá ako chápať. Sú to veľmi vysoké abstraktné sumy. Bežný človek sa nestretáva s týmito vysokými sumami a zvyčajne počíta v eurách, desiatkách eur alebo maximálne stovkách eur. Keby sme týchto 300 miliónov eur prepočítali na jedného Slováka, tak každý Slovák vrátane detí a dôchodcov by na olympiádu prispel sumou asi 60 eur. A ja teda hovorím, že ak teda občania naozaj chcú tú olympiádu, na to nepotrebujeme robiť žiadne referenda a podobné veci, ktoré tiež stojí nejaké peniaze. Stačí, aby vláda urobila dobrovoľnú zbierku a veľmi rýchlo by sme vedeli, či štvorčlenná rodina je ochotná poslať na organizáciu olympijských hier sumu 240 eur a zároveň každý dôchodca je ochotný vzdať sa svojho vianočného dôchodku. Áno, dá sa na tie olympijské hry a na ich financovanie aj takto pozerať, ale premiér Fico argumentuje aj tým, že je to fantastická reklama pre Slovensko a že to prinesie zisky cestovnému ruchu, tak ako to je? Toto je často používaný argument, ktorý teda zástancovia organizácie olympijských hier často používajú. Zase história ukazuje, že ide o ilúziu nejakej ekonomickej prosperity, ktorú by cestovný ruch mohol priniesť. Ak sa zase obliadneme do histórie, zistíme, že napríklad v Turíne, kde organizovali olympijské hry v roku 2006, zimné olympijské hry, v tom roku dočasne vyskočil počet zahraničných návštevníkov, avšak už v nasledujúcich rokoch ten počet turistov klesol dokonca pod úroveň predolympijských rokov. Podobnú skúsenosť napríklad zaznamenali v Lillehammeri, kde v nasledujúcich rokoch po olympiáde zbankrotovalo asi 40% hotelov a takisto v ďalších krajinách, napríklad v Salt Lake City síce turistický priemysel zaznamenal vyššie príjmy, avšak celkovo bola bilancia, keď sa do toho započítajú všetky ostatné sektory, bola negatívna. Čiže ten turistický ruch nepriniesol nejaké zásadné príjmy, skôr naopak. A dokonca, keď sa pozrieme napríklad aj na nedávno organizované majstrovstvo sveta v ľadovom hokeji,
aj tam ten prínos z turizmu je veľmi, veľmi diskutabilný. Keď si zoberieme do úvahy napríklad fakt, že výstavba alebo respektíve rekonštrukcia zimného štadióna stála v Bratislave 96 miliónov eur a príjmy z turizmu, do ktorých sú dokonca započítané aj také veci ako spotrebované pohonné hmoty a podobné výdavky, ktoré mali turisti spojené s návštevou zimných majstrovstiev sveta, tak tie príjmy z turizmu dosahovali v Bratislave asi 10,6 milióna eur, čiže asi len desatinu. Čiže vidíme, že opäť, že tie náklady ďaleko prevyšujú výnosy z turistického ruchu. V súvislosti s tým turistickým ruchom tam treba mať na pamäti ešte aj ďalšie veci. Že na jednej strane, ak by aj došlo k tomu, že v Tatrách sa dočasne nakoncentruje viac turistov v jednom okamihu, teda počas organizácie olympiády, hrozí to, čomu sa hovorí sifonový efekt, asi to je to, že v ostatných ďalších regiónoch, kde takisto sú závislí od turistického ruchu, zase poklesne počet turistov, pretože všetci samozrejme chcú ísť na olympiádu a môže to mať za následok to, že turistické zariadenia v ostatných regiónoch Slovenska budú bankrotovať. Ďalšie riziko, ktoré tam je, je teda už spomínaný, tak ono sa tomu hovorí taký intermezzo efekt, to je práve ten šok, ktorý vyplýva, ktorý teda prichádza v tých ďalších rokoch po olympiáde, že vtedy dramaticky klesá počet turistov a tak to teda funguje aj v iných krajinách. No a ďalší efekt je ten, ktorému sa hovorí displacement efekt, a to znamená to, že ľudia, ktorí povedzme tradične každoročne chodia do Tatier, práve kvôli tomu, že práve vtedy to bude preľudnené a masové, bude to veľká akcia, tak práve títo ľudia do tých Tatier neprídu. Čiže ten argumentácia tým turizmom a príjmov z turizmu stojí na veľmi hlinených nohách. Keby ste mali tú moc a vedeli by ste, že vás poslúchne, tak čo by ste odporúčali nášmu premiérovi? Najskôr teda poviem to, že vláda na to chce použiť tých 300 miliónov eur. A vláda má v zásade len tri možnosti, ako tieto peniaze získať. Buď zvýši dane, čo by malo samozrejme veľmi negatívny dopad na celé slovenské hospodárstvo, alebo nás viac zadlží. V tejto súvislosti len spomeniem, že už teraz, v okamihu, kedy teraz točíme tento záznam, každý pracujúci Slovák dlhuje prostredníctvom štátneho dlhu asi 17 tisíc eur. A ďalší spôsob, akým vláda môže získať peniaze, je realokácia zdrojov, povedzme, zo zdravotníctva, zo školstva alebo z iných sektorov, kde potom samozrejme tieto prostriedky budú chýbať. No a keby náhodou spadla nejaká mana v podobe 300 miliónov eur z neba, tak vláda má zase alternatívne spôsoby, ako tieto peniaze použiť. Premiér sa teraz rád chváli tým, že zachránil 11 tisíc pracovných miest v Košiciach. Keby vláda použila necelú polovicu tej 300 miliónovej sumy na okamžité zrušenie odvodov na dohody, ktoré platia od 1. januára, opäť by sa mohlo zamestnať tých 150 tisíc dohodárov, ktoré kvôli tým vysokým odvodom prišli o prácu. Čiže keď hovoríme o zviditeľňovaní Slovenska, aj to treba vnímať vo viacerých rovinách. Jedna rovina je práve ten turizmus a zviditeľňovanie takéto zviditeľňovanie, ktoré nemá nejaký priamy finančný benefit pre bežného občana, pretože rozvedené mamičke zozvolená, ťažko vysvetlíte, že má poslať 60 eur na organizáciu olympiády. A potom je to druhá možnosť zviditeľňovania Slovenska, a to je napríklad znižovanie daní. Čím sa to Slovensko zviditeľní v očiach zahraničných investorov, tí investori prídu na Slovensku, dovezú kapitál a vytvárajú pracovné miesta, z ktorého má bežný človek oveľa väčší osoh ako z tohto krátkodobého posilnenia národnej hrdosti, drahého, ako ja zvyknem olympijské hry nazývať. Takže toto by bolo vaše odporúčanie? Moje odporúčanie by bolo znížiť odvody a znížiť dane, pretože Slovensko má v súčasnosti najvyššie firemné dane spomedzi všetkých postkomunistických krajín a dokonca už aj krajiny ako Švédsko, Dánsko či Veľká Británia už majú alebo v blízkej budúcnosti budú mať nižšie firemné dane ako my, a týmto sa určite v očiach zahraničných investorov nezviditeľňujeme. Jedna otázka, na ktorú sa nedá teda odpovedať čiste pragmaticky. Budú alebo nebudú tie olympijské hry u vás? No, je to ešte ďaleko, je to 9 rokov. Náš minister školstva vyhlasuje, že kríza nemôže trvať večne, ale keď vidíme to, čo sa deje v eurozóne, čo sa deje teraz na Cypre, čo sa deje v Holandsku, Španielsku a v Taliansku, tak to nám nedáva veľa optimizmu a vidíme, že tá kríza sa v skutočnosti, teda problémy krízy sa v skutočnosti ani nezačali riešiť, nie to, aby teda smerovala k nejakému koncu. A to, či nakoniec tá olympiáda bude alebo nie, to je v rukách politikov. Ja by som ich teda rád chcel vyzvať k tomu, aby minimálne o olympiáde prebehla nejaká seriózna diskusia aj s verejnosťou, aj s expertmi a so zainteresovanými skupinami, aby to nebolo len čisto politické a také PR, marketingové rozhodnutie,
ale samozrejme v konečnom dôsledku je to na rozhodnutí politikov. Ak sa oni rozhodnú, že tá olympiáda bude a bude to za akúkoľvek cenu, tak potom tá olympiáda naozaj bude.